Dobrý deň. Dámy a páni, začneme tým citátom. Z privatizácie sa tešia len traja. Cudzí vlastník, ktorý získa náš podnik za lacné peniaze. Potom poradcovia, ktorí 100 miliónové odmeny v korunách sú vyhodené do vzduchu. No a tretieho radšej nemenujem. To sú slova opozičného politika Roberta Fica z čias, keď sa malo privatizovať bratislavské letisko. Po 8 rokoch pôsobia jeho slova ako bumerang. Jednu z najlukratívnejších privatizácií v dejinách Slovenska, z troch najlukratívnejších privatizácií, predaj 49% akcií Slovak Telekomu, sprevádza niekoľko mimoriadne podozrivých okolností. No a najväčší odporca privatizácie, pán premiér Moči. Pozvedie. Hodnota 49% akciového balíka Slovak Telekome je 1 miliarda eur. Vláda Roberta Fica ide teda privatizovať majetok v hodnote 1 miliardy eur. Pomáhať vláde vyrokovať čo najvýhodnejší predaj, teda čo najvyšší výnos, má privatizačný poradca. Samozrejme, pri takejto obrovskej privatizácii by sa každý uchádzač o toto poradenstvo predháňal a nohy si polámal, aby sa ním stal. Vláda Roberta Fica však sa rozhodla poradcu vybrať bez súťaže. Nebol zverejnený žiaden inzerát, nebola zverejnená žiadna súťaž, obstarávanie, tender. A tak si vláda vybrá s poradcov, ktorí majú konflikt záujmov ako Brno. Konflikt záujmov ako Berlín. Ide tu o spoločnosti JP Morgan a Citibank. Kolegom Roberta Fica sa podarilo vybudovať štvorlístok konfliktov záujmov pre šťastie. Len kto bude mať to šťastie, sa dozvieme na konci. Prvý konflikt záujmov. JP Morgan je najväčšia domáca banka protistrany a teda zároveň držiteľa predkupného práva Deutsche Telekomu. Pomôžem si jedným citátom opäť pána Fica z čias privatizácie letiska. Vláda vybrala banku, teda poradcu, ktorý pochádza z krajiny, odkiaľ pochádza aj najvážnejší záujemca o letisko. Veď to je taký konflikt, že už ani väčší konflikt existovať nemôže. No pán Fico nám ukáže, že 4 väčšie konflikty existovať môžu. Takže prvý konflikt. Druhý konflikt. Poradcu vyberá trojčlenná komisia od gestie ministerstva hospodárstva, z ktorých ale dvaja členovia sú podriadení štátneho tajomníka ministerstva financií Vazila Hudáka. Zhodou okolností bývalého viceprezidenta spoločnosti JP Morgan. Jedného z troch preferovaných uchádzačov. Ale v konflikte záujmov je aj ďalší poradca spoločnosti Citibank. Konflikt záujmov číslo 3. Pán štátny tajomník Vazil Hudák predtým, než prišiel do pozície štátneho tajomníka a predtým, než pracoval v JP Morgan, pôsobil spoločnosti Citibank. Konflikt číslo 4. Tu sa dostávame k ďalšiemu konfliktu. S kým sa ale spoločnosť Citibank uchádza o poradenstvo? Nuž, so spoločnosťou Wood and Company. Ak ste o tejto firme nepočuli, tak ide o firmu, ktorá zvláštnou zhodou okolností je autorom dokumentu, vládneho dokumentu, k privatizácii a k postupu privatizácie Slovak Telekom. Z marca 2013. Tento dokument privatizácii, ako privatizovať, vznikol na počítači Wood & Company. Čo je veľmi zaujímavé, to znamená, prv na našom počítači vznikne dokument, ako vybrať poradcu a privatizovať, a potom sa budeme uchádzať o to, aby sme týmto poradcom boli my. Veď to je konflikt záujmov, pán premiér ako Berlín. Utajovaný výber poradcu je pokračovaním, nadviazaním na utajovaný podpis memoranda o privatizácii Slovak Telekomu. A ja by som chcel okrem uvedených konfliktov záujmov upozorniť ešte na jeden rozmer. V rozpore s akcionárskou zmluvou Slovak Telekomu v tom pokutnane podpísanom memorande sa uvádza, že náklady na výber investičnej banky ako poradcu pri celej transakcii nad úroveň 1,4 milióna eur bude znášať čisto Slovenská republika. Akcionárska zmluva ešte hovorí o tom, že o tieto náklady by sa mali deliť obidva akcionári. My jednoznačne chápeme túto klauzulu ako poistku zo strany Deutsche Telekomu, ktorý vopred sa obával možnosti, že bude v netransparentnom konaní slovenskou stranou vybratý predražený investičný poradca a týmto spôsobom sa poistil proti tomu, aby musel znášať prípadné náklady nad primeranú úroveň, za ktorú považuje sumu 1,4 milióna.
Na netransparentnom výbere privatizačného poradcu už jeden minister na Slovensku padol. Bol to pán Palacka v roku 1999. A bohužiaľ, aj z tohto pohľadu musíme konštatovať, že Robert Fico neprivatizuje o nič lepšie a o nič transparentnejšie ako Gabriel Palacka, ktorého sám kritizoval. Zároveň mi dovolte upozorniť na fakt, že v prípade, ak naozaj Slovenská republika bude musieť zo štátneho rozpočtu platiť sumu privatizačnému poradcovi na úroveň 1,4 milióna eur, pôjde jednoznačne o verejné prostriedky a nie o prostriedky Slovak Telekomu. A v takomto prípade je to ďalší dobrý dôvod, aby sa vyberalo transparentne a zároveň je to aj dôvod, aby sa postupovalo podľa zákona o verejnom obstarávaní, keďže sa už bude nakladať s prostriedkami štátneho rozpočtu a nie s prostriedkami akciovej spoločnosti. Dovolte mi zhrnúť. Dámy a páni, štvorlisto konfliktu zájmov vylučuje, aby privatizácia 49% akcií Slovak Telekomu bola čistá, transparentná a výhodná pre štát. Je to vylúčené. Nebude. Hnutie Nova preto vyzýva pána premiéra Roberta Fica, aby poprvé zastavil tento hanebný spôsob výberu privatizačného poradcu a vyhlásil riadnu, transparentnú súťaž. Po druhé, aby v komisii na výber privatizačného poradcu neboli nominanti osoby v konflikte záujmov a dostal miesto aj zástupca opozície, tak ako pán premiér súčasný mal možnosť v minulosti pri privatizácii. Ak tieto dve podmienky vláda Roberta Fica nesplní, tak to bude mať len jediné vysvetlenie. A tu si ešte raz dovolím ocitovať pána Fica spred 8 rokov. Z privatizácie sa tešia traja. Cudzí vlastník, ktorý získa podnik za lacné peniaze, poradcovia, ktorých 100 miliónové odmeny sú vyhodené do vzduchu a tretieho radšej nemenujem. Ďakujem.